Ahojte, ja vás zdravím. Volám sa Katarína Mita-Hlubová a naučím ťa pliesť košiky z perigu v pohodlí tvojho domova. A niektorí z vás ma poznáte aj pod prezývkou Rybiška. U nás v skupine Pedik a kurzy s Rybiškou som nedávno dala anketu, že či sa chcú dámy stať majstrom uzávierok, alebo či sa chcú stať majsterkami ošatiek. A s nejakými 74 voči asi nejaká tá polovica, to bolo v pomere, že vyhral majster uzávierok. Vytvorila som facebookovú skupinu s týmto názvom. Je to uzavretá facebooková skupina, súkromná. A v nej už máte prvé videá, ako som tvorila, ako som plietla tento košík. Takže, ak si aj úplný začiatočník pletenia košíkov z Pedigu a chceš si upliesť košík a chceš sa naučiť aj takúto uzavierku, tak v tejto skupine už máš, ako sa zakladajú prúty na dne košíka, ako sa pletú tie prvé tri riadky. Teraz idem za chvíľočku dabovať video, ako sa robí druhá osnova. No a potom tam budem pokračovať, ako sa robí vzor a ďalšie, ako sa opletá. A nakoniec tam budeš mať uzavierku. Túto konkrétnu knapovú. Pán Martin, ďakujem vám pekne za takúto úžasnú uzavierku. No a čo chcem týmto povedať, že vy všetci, ktorí budete v tejto skupine, čím skôr, tak máte veľmi super výhodu, pretože kurz Majster uzávierok, kde sa bude robiť uzávierka široký košikársky cop, najprv začneme košikárskym copom, aby sme to mali také ľahšie, a potom urobíme široký košikársky cop, tam vám poviem všetky tie finty, vďaka ktorým dokážeš ten košik ukončiť tak, aby to nebolo vidieť, kde si ho ukončovala. No a budete mať takzvanú výhodu, vy, čo sa dostanete do tejto skupiny skôr, pretože budete už túto uzavierku môcť študovať skôr. No a potom online sa budeme učiť košikársky cop, široký košikársky cop, ahoj, ahoj, zamávam vám, široký košikársky cop a rámovú uzavierku. Bude to trvať 7 dní, tento kurz. Šidlo! Vyskakuje na stôl, opica malá. Počkaj. A ide na kvety. Malinké. No, to je tak, keď vymýšľam za živé vysielanie. Takže, keď skončím toto video, hneď vám dám link na možnosť prihlásiť sa ešte v predpredaji do majstra uzávierok, kde sa naučíš knapovú uzávierku, široký košikársky cop a rámovú uzávierku. No a plus tento návod tam budeš mať už teraz, oveľa skôr. A začneme 1. oktobra, takže ešte budeš mať čas sa prihlásiť do predpredaji, je tuším do 25. septembra. Hej. Takže to je asi dnes všetko. Majte sa krásne. Knapová, široký košikársky cop a do pletenia.